Ernest tak čaká nás posledný zápas proti Michalovcom. Ten minulý si neodohral si teraz hladnejší po tom futbale? Áno, áno. To, to, to je dobrý zápas. To je veľmi dobrý zápas. E, my sme stávali tento rok, my sme stávali dobrý sezón a všetko bolo dobré. A to je posledný zápas. Musíme, ideme na polno ako vždy. Ako my musíme hrať my doma? A doma, doma. Ráme to isté. Ráme to isté ako každý super. To jest tej mentality, chcemy wyrać, ramy nas, na a potom uvidíme, čo bude. Michalovce, aký super? Dobre, super. Máme respekt pre Michalovce. Oni rajú dobre a dobre tam. Myslím, minulý rok oni, oni prišli tu a oni vyrajú a pamätáme na ten, ako my sme prirali tu a teraz sme vyrajú tu a to bude to veľažitý zápas. Čiže chceme spraviť takú výťaznú bodku za týmto rokom 2016. Áno, máme cieľ, máme ako sa má 50 bodov tento, tento prvý, prvý, čas na a, a to je dôležité. A myslím, máme kvality, máme chance máme všetko, aby robíme ten 50 bodov. Aká je nálada v kabine? Ah, v kabine všetko je fajn, v poriadku. My sme pokojní na kabíne, máme čo set čo robiť a to je dôležité.